Správy televízie Severka. Na žilinských plážových kurtoch sa konal kvalifikačný turnaj 13. ročníka mládežníckych majstrovstiev Slovenska do 18 rokov, kadetiek a junioriek pre oblasť Stred. Organizátorom je Slovenská volejbalová federácia. Máme tu rekordný počet 22 kadetských dvojíc, pričom sú tu dievčatá zo Žiliny, z Nového Mesta, z Novote, z Nitry, zo Skalice. A systém pri týchto kadetkách dnes je taký, že hral sa v šiestich skupinách, každý s každým, pričom víťazí a dvaja z druhých miest postupujú teraz do osmičkového pavúka, kde sa hrá už jedna prehra KO. Za Kuvík tu dnes hrajú dve dvojice. Jedna dvojica 99, to sú myslím 15-ročné a čakateľky na 15, skončila druhá v základnej skupine, jeden zápas prehrali. A 13 a 12-ročná svoju skupinu vyhrali. Tie, čo skončili druhé, Ema Erteltová, Nika Tvrdá, a tie, čo skončili prvé, Ela Erteltová a Sisa Majerová. Úroveň neviem celkom porovnať, sú tu aj veľmi dobré dvojice, sú tu aj trošku slabšie dvojice, ale myslím si, že dôležitejšie je, že je tu toľko tých dvojic. Tak úroveň je taká, ako je tu pár dobrých družstiev, niektoré sú slabšie, ale tie dievčatá sú evidentne nevyhraté, pretože turnajov ako je tento je na Slovensku pravdepodobne málo. Nie sú tu žiadne haly, kde by sa dalo trénovať, keď nie je počasie vyhovujúce, takže v podstate na ten stav, ktorý tu je, je tá úroveň dobrá. A bolo by dobré, keby takýchto turnajov bolo čo najviac na Slovensku. Na začiatku sa nám hralo veľmi zle, kým sme sa rozohrali, ale potom už bolo super. No, vlastne prvý zápas bol najťažší. Ale super, v skupine sme mali celkom ľahkých superov. A boli sme prví v skupine, vyhrali sme skupinu, takže postupujeme ďalej. No, zatiaľ sa nám darí. Prvý zápas bol teda fakt najťažší, ale teraz sme sa konečne rozohrali a postupili sme. A chceli by sme skončiť prvé. Na treťom mieste prvého kvalifikačného turnaja pre oblasť Stred v kadetkách sa umiestnili hneď dve dvojice dievčat. A to Králiková Svitačová z volejbalového klubu Nové Mesto nad Váhom a Ružbavská Oriabincová UKF Nitra. Na druhom mieste skončili Benková a Nažinská z volejbalového klubu Nové Mesto nad Váhom a na prvom mieste Blizmanová Lapošová z volejbalovej akadémie Žilina. V juniorkách, ktoré hrali na plážových ihriskách na Bôriku v Žiline, sa na prvom mieste umiestnili Tokošová Kubíková z volejbalového klubu Skalica, na druhom mieste Budáčová Poláčková z Copky Nitra a na treťom mieste skončili Samašová Kočišová z UKF Nitra. Druhý kvalifikačný turnaj pre oblasť Stred kadetiek a junioriek sa uskutoční 21. až 22. júna vo Zvolene. Každopádne by som chcela poďakovať organizátorom, hlavne promotérom jednotlivých oblastí, tuto konkrétne Romanovi Holienčíkovi, že teda poskytol tieto beach volejbalové kurty a takisto aj Ferovi Erteltovi, ktorý poskytol zase druhé beach volejbalové kurty. Takže som veľmi rada, že môžeme spolupracovať so všetkými ale promotérmi na celom Slovensku, ktorí v podstate zabezpečujú a organizujú tieto kvalifikačné turnaje pre deti. V finále 13. ročníka mládežníckych majstrovstiev Slovenska pre kategóriu kadetov a kadetiek sa uskutoční 24. a 25. júna a pre kategóriu juniorov a junioriek 25. a 26. júna v Skalici. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.